Čaute. Čaute. Takto začína náš deň. Je to dosť také, že maďarské. Nevidno nás po ulicu časové, je taká tma. Je okolo 6:20 vonka. No, je 6:20 hodín. Alebo času, alebo ako som to nazval. Tu je zastávka. Tu je takto zastávka. Pilsenstraße, alebo čo také. Práve sme vyšli z ubytovni a ideme do busu, ktorý by mal prísť za pár minút. 33. Höre. Tu je tá zastávka. Tu je náš bus. No takýto modrý bus, to som ešte nevidel, to ešte tak nešiel. Príjemnejšie sú to na ráno, tie svetlá ako keby také biele. Takže vystúpili sme z MHDčky, hej. A tuto sme na takom, že... Maďarsko. Gulier. Ceste. Že to tu vypadá ako Maďarsko. Počkaj, vyzerá to tu ako v 18. 53. Kedy to nie je 33. Ideme tam na tú stranu, lebo tam nám ide MHDčka. 53, ktorom pôjdeme ďalej na... Jak sa to volá? Neviem. Dačo Kirche. Čiže už nám ide MHDčka, čiže ideme do nej. Dobre, takže sme už na stavbe. Ak to vidíte, tak tu je ten obrovský dom. Tuto robíme v takej vile. A není ma vidno, ale tak... Tu môžete vidieť toto. Tam je vidno vzadu taký vežičku. Hej. Tam je ďalšia, ale... A tu nevidno teraz. Ukazujem prstom, ale vôbec nevidno, takže... Viete? Môže byť vyššie, ne? Nie je to tam vidno, kúsok asi iba. OK. Dajte odber asi. Hej, ešte sa ideme napapať a dať si kávu. Ukážem vám to. Je tu takto, žáčko, je tu takto. Takto kávičku robíme, hej. Ešte dáme na raňajky, si dáme ešte. Ďakujeme kávičku. Tu koučujem. Čiže sme tak, kde na stavbe nás zobrali do takého vedľajšieho mesta, kde sme v Mníchove ani. Presne tak. Vidíte, tu je stavba, dáka. Taký činžák, alebo čo to je, taká ubytovňa? Nie, či toto nebude taká firma skôr. Alebo dačo také. No a máme fitík pekný. A čakáme teraz na majstrov, lebo takam šli. What the hell are they? No takže teraz sme na stavbe, takejto. Tu tečie voda, je tu strašne veľa vody už. Tu je Maťko, ktorý ide vrtať. Ukáž, ako sa vrtá, Hej, hore, piče. Ako toto má? This is not going to be good, and I hate it. No, takže neviem, či ma počuť, lebo je tu dosť veľký vietor, ale toto sme spravili. To je taká vec na káble. A je to, že toľko to vody. Hlavne tu bazén na chvíľu už a zčere nás to. Hej, nedá sa to robiť. Strašne tu fúka vietor, takže také to je maďarské. Takže sme takto na ubytovni, už aj takto večer, lebo bohužiaľ veľa vecí sa stalo. Takže dáme si takto rýchlu rekapituláciu. Takže no, najprv sme, potom ako sme zapojili tie veci, tak išli zobrať ďalšie tie panely a išli ďalšie zapojiť. Potom sme išli zapájať ďalšie tie, no. Potom sme išli ich naspäť poskladať. Čo hovorím? Potom sme išli založiť aj tie ďalšie na iné poschodia a na iné miesta. Potom nás zobrali naspäť na ubytovňu, vlastne, lebo tedy už došiel čas, kedy sme museli sa vrácať, lebo sme boli ďaleko. Na ubytovni sme sa prezliekli do normálneho oblečenia a odovzdali sme im pracovné oblečenie. Potom prišla taká, ako keby... Teta. Prišla taká teta, ktorá ako keby robí toto Erasmus a pýtala sa nás také otázky, či sme spokojní a tak. A teraz sme že tu a ideme že do obchodu zalohovať veci a kúpiť si také veci na zajtra a zobrať domov také veci. Hej. Takže dajte odber a like a my ideme že do obchodu do Reve
A vidíme sa tam. Takže takto tu vyzerá, že reve obchod. Sme tu. Tu neviem, ako má auta blikajú, neviem, čo sa tu dialo. Ale no, sme tu. Tam ide taká MHDčka. Tu je Ačko. Ačko, ukáž, ako sviečí na červeno. Maďarsko? Maďarsko. Znamená červená, to znamená, že máte dať odber. Áno, áno. Máme už aj nákup spravený, pekne. Neviem, čo tam bude radšej vidno. Ale máme nákup spravený, že? Ale mám 10%, takže by sme sa mali uláhľať, že? Ačko. Takže už sme na ubytovni. Tak to tu. Hej. A máme tu naše jedlo a tak. Ačko tu má svoje jedlo. Áno. Ačko. A ideme na jedlo.